Saxofón ľudia, vítam vás pri druhom tutoriáliku na stránku Humble Origin Bundle. Toto video už točím, alebo vlastne točím ho už som ho točil veľakrát, ale na YouTube ho budem dávať dvakrát. To prvé som zmazal, lebo boli zlé ohlasy a nebolo dobré, nepáčilo sa mi. Nehovorím, že moje ostatné videá sú dobré, tie tiež pôjdu počase, ich všetky zmažem. Ale až keď bude mať ďalšie videá, ktoré už budú snad lepšej kvality a celkovo lepšieho komentovania. A my sa môžeme pustiť. Prečo robím tutoriálik na toto? Pretože na Facebooku, ktorý je tu ukazujem na myškou, dal Flygun, neviem, pred 2, 3, 4 dňami odkaz na túto stránku, že môžete dostať za $, Dead Space, Burnout, Crysis 2, Mirror's Edge, Dead Space 3, Medal of Honor. Môžete dostať za $. A keď skúpite za $4 aj 81 centov, oni majú centy tiež, tak dostanete k tomu Battlefield 3 a The Sims 3. Lenže je tam taká, podľa mňa je to blbosť, prečo nemôže byť aj iné, prečo nemôže byť toto všetko na Steam. Tunak vidíte znak, toto je znak Origin. A toto je znak tiež Origin, tento krúžok, čo je pri Dead Space 3, Battlefield 3 a The Sims 3. A tam, kde vidíte znak tohto, čo máte pri ostatných hrách, každej okrem Battlefieldu a tých, to je znak na Steam, čiže máte tie hry aj na Steam. A to je chyba podľa mňa, lebo keď bolo viac na Steam, tak podľa mňa je lepší Steam ako Origin. V Origine sa ešte vôbec nevyznám. Práve sa učím a mám tam nejaké chyby, neviem sa prihlasnúť, vidíte Origin a no to už je môj problém. Vidíte, že sa tu predal 1 248 708 týchto bundles, hej, už to, ono to stále skáče. A dokonca máte 11 dní, stránka bude v popise videa, čiže sa nebojte a máte ešte k tomu čas. Potom tu máte rôzne charity a tak ďalej, ale ideme k celkovému kupovaniu. A ešte pre začiatok, že ak nechcete toto video kúkať, tak si pustíte toto a tam je to sice po anglicky, ale je to tam tiež vysvetlené. Dáte si purchase, toto máte, že všetky hry sú na Origin a iba niektoré, alebo niektoré tituly sú na Steam, alebo niečo v tom znení. Tak, kliknete si na purchase a idete. Máte tu doláre, môžete si tu rôzne vybrať, napríklad berete si 100 a môžete dať, neviem, tomu Humble dáte 57 a na charitu dáte $43, hej. Toto znamená, že si the Humble tip goes to Humble Bundles. Že je to na vás, ako si to vyberete. Či to pôjde všetko im, alebo dačo na charitu. Hej, tu vidíte, máte to rozdelené na každú charitu. To všetko sú charity, ktoré máte tu hore. Tieto. Tých 5. A tu ich máte a dáte, každej charite dáte $8 aj 60 centov. Ale vy si môžete vybrať najmenej, hej, tie $4 dačo, zaokrúhlime to na 5, takto si to prekliknete, aby ste to mali uložené, a 5. A môžete si vybrať $2 aj 15, pôjde charite, a $2 aj 85 pôjde tomu Humble Bundle. Alebo si môžete dať všetko tam, alebo všetko charite, hej, to je na vás. Napríklad ja som si to už kúpil, ukážem vám za chvíľu, a ja som to dal všetko Humble, hej, no. Semka si dáte e-mail. Napríklad abcdf zavináč centrum alebo zoznam, alebo ja neviem, hej. My si dáme, že zoznam.sk, hej, alebo podľa toho, aký máte .com, alebo tak. Potom tu si môžete vybrať, čo chcete ako darček, hej. Tak kliknete na yes a tak. Ja som si to nedával ako darček a teraz vám vysvetlím. Viete si to kúpiť cez kreditnú kartu, to máte tu. Viete si to kúpiť cez PayPal, to vám, viem, že v jednom videu to vysvetľoval Minecraft, myslím, ale to je vedľajšie. A to je jednoducho taká stránka, kde sa zaregistrujete a dáte a tam máte tie peniaze, hej, a ak som to správne pochopil. Pay Now je niečo také isté. A potom tu máte Buy with Google. Ja som sa na to kúkal a podľa mňa to je cez Google AdSense. Máte Google AdSense a tam zarábate peniaze, ak máte nejakú stránku alebo YouTube channel a máte tam veľa zliadnutí a dostávate peniaze a cez to viete, ak tam máte napríklad 25 € a tu dáte $25, čo neviem koľko je presne. Okolo 20 € to je asi. A
lebo týchto 5 dolárov to máte 3 eurá aj 75 centov. 0,75 dolára je 1 euro. Alebo 1 euro je 0,75 dolára, tak. No a potom cez Bitcoin, to už neviem čo je, hej. To už, ak vy dačo z toho poznáte, tak si to kúpte cez to, ak vám to lepšie, ale najrýchlejšie a podľa mňa najlepšie je to cez kreditnú kartu. Simka si dáte kreditnú kartu. Tu máte číslo karty, hej, tu máte ten e-mail. Ten e-mail musí byť pravý, nesmie byť falošný. No môže byť falošný, ale potom nebudete mať tie hry, hej. No, ak si dáte číslo karty, napríklad, neviem, 111, hej, to máte vzadu na karte, myslím, napísané. Potom tu máte expires. To máte nejaké číslo karty, napríklad 10, 15, hej. Že do 10. mesiaca 2015, alebo niečo v tom znení. Hej, to lomitko vám tam dá samo. A CVC to máte na karte, posledné číslo, voláte úplne vzadu, to máte 0,50 alebo nejako tak, hej, ja neviem, aké tam máte vy, ja nepoviem, aké tam mám ja, hej. No a remember me, to chcete, aby si vás zapamätalo, môžete dať číslo, nemusíte, alebo možno musíte, neviem, asi musíte, ale potom jednoducho budete vedieť, keď bude ďalší tento Humble Bundle, nejaká dobrá akcia, tak potom už dáte len, no a potom už dáte len check out, alebo niečo v tom znení a máte to kúpené, nemusíte to znova vyplňovať. A potom, keď to máte tieto 3 polička vyplnené, toto nemusíte, tak dáte check out. Potom, čo sa stane? Potom vám príde na e-mail, ten, ktorý ste dali, vám príde jeden odkaz na stránku. A na tej stránke, to je vlastne na túto stránku. A potom tunak máte také niečo popísané a potom tunak máte, že také tlačítko Origin alebo Steam. Ja vám tú stránku môžem ukázať, čiže ja som za chvíľku späť. Takže ja som späť a vidíte tunak túto stránku, to vám príde na e-mail. A vidíte tunak Origin a tunak Steam. Tunak vidíte kódy na Steam. Tie kódy sú všetky použité, čiže vám to je jedno, hej. Potom na Origin a máte tam vlastne všetky hry, lebo tie všetky hry sú aj na Origin, čiže si ich viete dať aj na Origin. Tieto kódy môžete skúsiť a možno vám to pôjde, kto vie, ale ja to ako môžete tunak vidieť. Už mám a dal som si Crysis 2 stiahovať, ako vidíte. No a tu už to mám, hej, Crysis 2, Burnout Paradise, čo tam bolo, Dead Space tam bolo, ešte čo tam bolo, Mirror's Edge a Medal of Honor. A to je asi všetko, ak nie, tak mi to odpuste. A tak viete tie kódy, na Origin vám nejdem dávať, lebo ja tam vlastne neviem, ako to presne je na Origin. A teraz neviem, ja som tie kódy už dávala, aj mi napísalo, ale ja neviem, či vy ich môžete ešte použiť alebo nie, tak to nejdem skúšať. A tunak vidíte, tunak to nebudete mať nič, možno tam bude dačo napísané, už neviem presne. A tunak na to kliknete a napíše vám sa tento kód, hej. A jednoducho si to pomaly takto odomknete a dáte si to, ak neviete ako do Steamu, tak dáte pridať hru, aktivovať produkt vo službe Steam, dáte ďalšie, môžete si to prečítať, preložiť nemusíte. Súhlasím a semká to vložíte. A to je všetko. A to isté spravíte s každým kódom a vám sa to už tam dá. Potom tu si môžete stiahnuť Battlefield 3 soundtrack a The Sims 3 soundtrack. Môžete si to stiahnuť flaku a vlákej MP3. Neviem, čo je flag ani, no MP3 viem, čo je, to je tiež pesnička. No ak vidíte tie štatistiky celkovo a tu neviem presne, čo je napísané. To som si nekúkal. Potom si dáte Origin, ak tam máte tieto všetky hry, ale k tomu máte tú no to si potom ukážeme. K tomu tam máte Battlefield 3 a ešte tam máte Dead Space 3, hej, kód. Inak máte všetky tieto tam. Potom si viete dať na The Sims 3. Tu nejdem klikať, ale kliknite sem a tam vám nabehne kód a aj postup, ako to všetko spraviť. Čiže vy musíte byť zaregistrovaní tiež na Origine, hej. A tam vám ten postup nabehne, tam to vidíte na obrázkoch a je tam aj základná angličtina, čiže si to môžete prečítať. A vlastne potom už tie hry máte, ak to máte na Steame, tak jednoducho dáte knihovňa, hej, máte to tu. Dáte si napríklad, neviem, ja si budem všetky, pravda, že veď ich chcem odskúšať. A napríklad som si dal prvú Crysis, dáte si inštalovať, hej, takto nejakú hru, ktorú tu mám.
To je jedno, hej. Bubble. Dáte instalovať, tam vám nabehne, vy to iba potvrdíte. Tam si môžete vybrať, či chcete zástupcu semka nejakého, alebo či chcete zástupcu aj na plochu, alebo na obe, to už je podľa vás, ako to budete chcieť. Potom sa nám to sťahuje, no hej, sťahuje a potom už len dáte hrať, keď to bude, hej. Ja to budem mať za 3 hodiny, dačo len teraz mi ide internet pomaly, neviem prečo. Budem asi volať tomu, no to je jedno. No a to by bolo asi všetko. Myslím, že som všetko vysvetlila, dúfam, že toto video bude lepšie a ospravedlňujem sa za minulé video, kto ho videl. Dobre, takže ak sa video páčilo, nechajte mi tam like. Ak sa video nepáčilo, dajte aj ten dislike, ale napíšte prosím vás prečo. Hej? Napíšte, dal som dislike, lebo si debil. To nepíšte. No môžete to napísať, ale nejaký normálny dôvod, lebo neviem, nepáči sa mi tvoj štýl komentovania. Dobre, budem sa snažiť ešte viac zlepšiť, hej, ale ešte to nie je perfektné, som z toho vedomý. Potom neviem, potom si môžete napísať, dal som dislike, lebo si tam spravil to a to zlé, alebo niečo také, hej. Ja to uznám a budem sa to snažiť napraviť a celkovo sa lepšie na to pripravovať. No a ak si nechcete nechať ujsť ďalšie takéto skvelé videá, tak mi hoďte odber, mne to pomôže a pomôže to aj vám. Lebo budete mať kvalitnú dávku mojich videí. No, kvalitná dávka bude až keď budem pravidelne natáčať a to neviem, kedy bude. Dobre, zatiaľ ahoj.